Vítajte pri obrazovkách. Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová vyhlásila, že lehota na schválenie akčného plánu mediálnej stratégie je 16. mája. Dodala, že cieľom tejto stratégie je sloboda médií a zveľadenie mediálneho ovzdušia. Premiérka na debate o médiách v rezidencii norského veľvyslanectva povedala, že je hrdá na to, akým spôsobom je stratégia vypracovaná. Doložila, že v pracovnej skupine bolo 9 predstaviteľov novinárskych združení a 9 predstaviteľov štátu. Zároveň povedala, že bol po prvýkrát založený dozorný výbor zhromaždenia Srbska pre kontrolu médií, zvolených je 5 nových členov regulačného telesa pre elektronické médiá a schválené boli aj odporúčania pre vysielateľov. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič odovzdal dnes zmluvy o udelení finančnej pomoci pre 100 najúspešnejších študentov základných, akademických a odborových štúdií, ktoré sa realizujú prostredníctvom Fondu na podporu utečencom, vyhnaným a rozsídleným osobám. Už tretí rok za sebou realizujeme tento program, aby sme podporili tých najlepších. Ste budúcnosťou našej krajiny a spoločne budeme budovať Srbsko a urobíme z neho lepšie miesto na život. Prajeme si rovnoprávnosť a rovnaké možnosti pre všetkých a práve kvôli tomu pokrajinská vláda bude aj naďalej podporovať študentov, vyhlásil pokrajinský premiér. V Slovenskej republike potvrdili 5 prípadov koronavírusu. Z toho dôvodu v určitých častiach Slovenska od zajtra budú zatvorené základné a stredné školy, tiež fakulty, divadlá, kultúrne inštitúcie a podobne. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii zatkli 47-ročného GK kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu prenasledovania. Je podozrivý z toho, že viackrát prostredníctvom SMS správ s neprimeraným obsahom obťažoval 38-ročnú ženu. Muž je momentálne v cele predbežného zadržania na 48 hodín a potom musí na základnom verejnom súde v Starej Pazove vysvetliť svoje konanie. Od piatka 6. do nedele 8. marca pri príležitosti Dňa žien sa na Starej fare v Starej Pazove konala predajná výstava, ktorú už 5. rok za sebou iniciuje a organizuje Anna Zolnajová. 12 žien tu vystavovalo svoje ručné práce, z ktorých prevažovali techniky dekupáž, maľba na sklo, maľba na drevo, na plátno i odevný textil, výšivky, magnetky, háčkované veci, kvetinové aranžmány, ale boli tu na predaj aj koláče, zákusky, medovničky či pralinky. Návštevnosť tejto výstavy bola uspokojivá, no podľa slov organizátorky u nás táto kultúra ešte nie je tak rozvinutá ako v iných krajinách Európskej únie a ľuďom treba takéto akcie viac približovať. Jedným z cieľov takýchto podujatí je okrem iného aj ukázať verejnosti, aké tvorivé, šikovné ženy sú medzi nami. Bazár k 8. marcu vznikol ako podpora ženskej tvorivosti a ženským remeslám, ako tradičným, tak aj moderným remeslám a vôbec tvorivosti ženskej. Najprv sme podporovali ten vianočný bazár, ktorý sme podporovali a rozširovali veľa rokov a potom prišlo aj do toho, že by bolo dobre, že by sme vystavovali aj vo nejakých iných termínach, tak sme to videli ako dobrý nápad, že by to k 8. marcu bolo dobre vystavovať a proste priblížiť ľuďom našu tvorivosť a našu kreatívnosť ženskú. Potom sa z toho rozvila ešte jedna vetva, to je ten veľkonočný bazar, ktorý sa koná v spolku. Dávame vám do pozornosti premietanie filmov v Starej Pazove. Zajtra aj pozajtra, teda 10. aj 11. marca, bude o 18.30. Bude sa premietať film pre deti s názvom Patrolné šape 2 a o 20. hodine to bude film s názvom 1917. Alexandra Havranová zo streleckého družstva Jednota zo Starej Pazovy sa stala vicešampiónkou Srbska. Na majstrovstvách Srbska v streľbe vzduchovkou, ktoré sa konali v Hornom Milanovci, získala striebro a na treťom mieste za sebou nechala výbornú reprezentantku Andreu Arsovičovú. Pre 16-ročnú Alexandru Havranovú a jej trénera Sašu Ikera je to obrovský úspech. Gratulujeme. V sobotu v rámci 16. kola Vojvodinskej futbalovej ligy skupiny Juh
sa na Novopazovskom štadióne odohral zápas medzi futbalistami Radničky z Novej Pazovy a FK Jadran z Golubiniec. Výsledkom je remíza 1-1. FK Podunavac z Belegiša prehral o 1 gól v Beočíne s FK Cement. Výsledok je 1-0. V Mačvanskej Mitrovici FK Podrínie vyhral nad FK Sremac z Vojky zo skóre 5-1. Remízou sa skončil aj včerajší zápas medzi FK Jednota Stará Pazova a Červenou hviezdou v Novom Sade. V rámci 16. kola Srbskej ligy Vojvodiny FK Omladinac z Nových Bánoviec v sobotu v Belegiši privítal mužstvo Hajduk 1912 z Kuly a Omladinac vyhral 1-0. V Starých Bánovciach sa stretli FK Dunaj a FK Báčka 1901 zo Subotice, tu je výsledok 0-3. Po tomto kole futbalisti Omladinca sú aktuálne v tabuľke na 10. mieste s 19 bodmi a Dunaj je zatiaľ posledný v tabuľke. Meteorológovia predpovedajú na zajtra oblačné počasie s občasnými slnečnými intervalmi. Teploty od 7 do 14 stupňov a čo sa týka vetra, po celý deň bude mierne fúkať zo severozápadu. A ešte prezradím, kto u nás oslavuje meniny. Dnes je to Radus, zajtra Branislav. Páni, všetko najlepšie. Televízne krátke správy končia. Dovidenia zajtra.